Čo je tvoje najväčšie prianie? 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 Spraviť vo svete rozdiel. Adoptovať si černoška. Buba, žuvačky modré. Asi byť šťastný. A dobre žiť. Ale také tie rolovacie, vieš. Moje najväčšie prianie je asi... Zdravý, dobrý deň. Čo treba? Mať stabilný job a robiť to, čo ma baví v živote, aby som nemusel pracovať ani deň v svojom živote. Moje najväčšie prianie, aby tu bol konečne poriadok. To je permanentne taký bordel, fakt, akože... Moje najväčšie prianie asi bude, že učiť sa nové veci. Furt to je špinavá zem, veď to je nechutné. Myslím si, že to je akože dosť fun a zaujímavé potom aj. Aj tento stôl, môžete túto close-up. Pozrite na tú špinu. Prečo ma točíš? Ne, natáčam. Čau.